Produkcia. Réžia. Nerozumiem vašej otázke, Don Danilo. Vieš mi povedať, či bola Valentina Diasová v tomto dome minulú noc? Nie, nebola tu. To môžem odprisáhať. Prečo si si taký istý? Neviem, čo sa tu deje, alebo prečo si myslíte, že tu mohla byť. Ale nebola tu. Pretože Valentina Diasová bola so mnou. Gracia si bola 100% istá, že ju minulú noc videla ísť cez záhradu, pričom mala na sebe Elenine svadobné šaty. Presviečala nás, že ju videla už po druhý raz. Pri všetkej úcte, Don Danilo, väčšiu fantasmagóriu som v živote nepočul. Čo tým Gracia sleduje? Rád by som vedel, čo si vlastne o Valentine myslíte. Nikdy by nič také neurobila. Neviem. Si si istý, že si to Gracia vymyslela? Naozaj, minule si tiež Helenine šaty obliekla, či nie? Áno, pretože jej ich Concepcion darovala. Sám som sa o tom s Valentinou porozprával. Uisťujem vás, že tu včera nebola. Ak tomu neveríte, znamená to, že neveríte mne. Teraz ma ospravedlňte, idem si oddychnúť. Potom sa porozprávame o obchodoch. Čo si o tom myslíš? Mám pocit, že ich vzťah nie je len pracovný, Don Danilo. To by bola neúcta voči Elene, obyčajný výsmech. Nikto si nebude robiť žarty z mojej céry. Zisti to. Nevieš si predstaviť, aká som šťastná, keď som znovu s Luisom Miguelom. To, že s ním môžem byť ako predtým, mi dáva si uzdolávať všetky prekážky. Som veľmi rada, že sa máš dobre, Zlatko. Zaslúžiš si konečne pokoj a šťastie po tom všetkom, čo sa v poslednom čase udialo. Nie je to až také idylické. Za každým sa objavia nové problémy. Luis Miguel našiel môj krížik. Žiadal odo mňa vysvetlenie. Nevedela som, čo povedať. To nemyslíš vážne. A čo si mu napokon povedala? Ako si to vysvetlila? Teraz mi nedôveruje. Nemohla som sa brániť, Tobago. Potom sa síce ospravedlnil za to, ako sa so mnou zhováral, ale aj tak cítim, že mi vôbec neverí. Ale to najhoršie ešte len príde. Bože, dobrý, ako by to nestačilo. Stalo sa niečo oveľa horšie. Náhodou nás stretol s Felipe. Aj Felipe už vie, že mám niečo s rodinou Fontanovcov. Nestačilo mu porozprávať sa so mnou. Chcel hovoriť aj s Luisom Miguelom. Naozaj neviem, čo mám robiť. To hádam ani nie je pravda. To je veľmi vážne. Čo budeme robiť? Neviem si ani predstaviť, čo by sa stalo, keby Luis Miguel zistil, že Felipe chodil s Valentínou. Luis Miguel nás stretol náhodou. Práve som mala schôdzku s Felipem. V tej chvíli mi nič nenapadlo. Povedala som mu, že sme len starí priatelia. Nie, to nie je spravodlivé. Uvedom si, že ty nenesieš nejakú vinu za to, čo sa stalo. Felipe chodil so ženou, do ktorej tela si sa prevtelila. Ja viem, Tobago. Lenže toto Luis Miguel nikdy nepochopí. Tak sa mu to pokús nejako vysvetliť. Nie, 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 Tobago, toto sa nedá. Nikdy mi neuverí. A už vôbec nie, keď sa dozvie, že vediem dvojitý život. Jeden u Fontanovcov a druhý u Valerugovcov. Ak by sa to dozvedel, navždy by som ho stratila. Navždy. Ďalej. Concepcion, počul som, čo sa stalo. Ako vám je? Ďakujem, dobre, Luis Miguel, hoci som trochu nervózna. Ale prišla som kvôli niečomu inému. Dobre, počúvam vás. Vždy som ťa považovala za čestného muža, ktorý má svoje zásady a stojí si za svojim slovom. Ďakujem, Concepcion, ale prečo mi to hovoríte? Viem, že si veľmi miloval Elenu a aj ona teba. Bola mi najdrahšia na celom svete. Zaslúžila si len to najlepšie dobrého muža. Šťastie a naplnenie všetkých túžob. Plne s vami súhlasím, Concepcion. Neviete, ako veľmi som ju miloval. Nie. To naozaj neviem. Prečo mi to vravíte? Prosím ťa. Zbav ma všetkých pochybností, ktoré ma ničia, Luis Miguel.
Očakávam, že budeš ku mne úprimný, aspoň kvôli Elene a láske k nej. Alebo ak už pre nič iné, z rešpektu voči tejto rodine. Čo by ste chceli vedieť? Luis Miguel, ty a Gracia, povedz, poznali ste sa skôr, ako si sa oženil s Elenou? Luis Miguel, ty a Gracia, vyspali ste sa spolu? Zaplatím. Prosím ťa, netvár sa tak zničene. Neboj sa, urobíme to decentne. Pozri sa. Vymyslíme niečo také... Niečo také, aby stará netrpela. Niečo veľmi rýchle a efektívne. Gracia, prestaň, nemôžem to počúvať, je mi z toho navracanie. Nerob z toho takú vedu. Tebe zachutili drogy, Gracia Fontanová. Zaujímavé. Prosím vás, kto vám to povedal? Odpovedz, vyspal si sa s Graciou predtým, ako si si vzal Elenu, alebo nie? Bože môj, takže je to pravda. Ale ako si mohol? Prečo, Luis Miguel? Prečo si to urobil Elenite? Nezaslúžila si to. Nechcem si vymýšľať ospravedlnenie, ale všetko bolo také zmetené. Počas rozlúčky so Slobodou som vypil viac, ako som zniesol. Ako som mohol vedieť, že Gracia je Elenina sestra? Neviem, čo mám na to povedať. Ja ti niečo poviem. Elena kvôli tomu strašne trpela. Nedokázala pochopiť. Ako si ju mohli tak podraziť? Čože? Nie, Concepcion, Elena sa to nemala odkiaľ dozvedieť. Veľmi sa mýliš. Tušila to. Pretože počas svadobnej hostiny mala v očiach smútok a som si 100% istá, že zomrela, keď sa dozvedela pravdu. Tá bolesť, keď zistila, že jej manžel a jej sestra ju podviedli. Ju zabili. Vy dvaja ste zabili Elenitu. Ty a Gracia. Ste ju zabili. Niečo ti poviem, Tobago. Ďakujem Bohu, že mi dal ešte jednu šancu. Že môžem byť zasa s Luisom Miguelom. Že ho môžem robiť šťastným. Prežívať šťastie po jeho boku. Zaslúžiš si to, drahá. Teraz je zo mňa mladá a zdravá žena. Robím veci, ktoré som predtým nemohla. Behám, plávam. Dokonca boxujem. A hoci Luis Miguel nevie, že som jeho žena, hoci musím za to všetko platiť veľmi vysokú cenu, zažívam prekrásne chvíle. A výnimočné. Toto sa nestáva každý deň a hoci komu, Elenita, toto je dar z neba. Áno, Tobago. Jedna jasnovidka nás oddala na pláži. Bolo to spirituálne manželstvo, také magické. Ona nám povedala, že nás nikto nerozdelí. Všetko by mohlo byť oveľa jednoduchšie, keby si mu to povedala. Mala by si mu povedať, že v skutočnosti si Elena a nie Valentina. To je nemožné. Luis Miguel takýmto veciam neverí. Chcela som mu to naznačiť, len som ho pobavila. Nie, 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 je to zbytočné. Bohužiaľ, máš pravdu, na tvojom pohrebe mi slušne poďakoval za pomoc, ale on vraj takým veciam jednoducho neverí. Ale ešte nestrácam nádej. Naozaj. Povedal, že sa u teba zastaví kvôli Marianchel. Veľmi chce pomôcť svojej dcére.
Výborně, ak je tak, ako vravíš, sľubujem ti, že ho presvedčím, Zlatko. Ver mi, že keď bude odtiaľto odchádzať, bude vedieť, ako sa veci naozaj majú. Presvedčíme ho, Elenita, uvidíš. Prisahám, že nikdy nestratíš lásku Luisa Miguela, akože sa volám Tobago Christmasová. Nie, to mi nehovorte, Concepcion. Sama ste boli svedkom toho, ako veľmi sa ma Elenina smrť dotkla. Veľmi dobre viete, ako ju potrebujem, ako mi chýba. Keby si ju naozaj miloval, nebol by si to urobil. Počas svadobnej hostiny som sa snažil vyriešiť situáciu s Graciou. Sám som ničomu nerozumel. Okrem toho, nevedel som, že sú sestry. Dozvedel som sa to, až keď mi ju Elena predstavila. Hneď po obrade. Na tom nezáleží. Aj tak je už príliš neskoro a ja tu nie som na to, aby som ťa súdila. Neviem, čo si mám o tom myslieť. Mohla to byť náhoda, ale takisto to mohla mať Gracia naplánované. To si nemyslím, Concepcion. Povedala mi, že nič netušila. Ubezpečujem vás, že najviac tým trpela práve Gracia. Tým by som si nebola taká istá. Pri Gracii človek nikdy nevie. V každom prípade sa to aj tak nikdy nedozvieme, lebo to vie len ona a tá to nikdy nepovie. Povedzte mi, prosím, odkiaľ to viete? Kto vám toto povedal? Na tom nezáleží. Čo sa stalo, už sa neodstane. Len o jedno ťa chcem poprosiť, Luis Miguel. Mene lásky, ktorú cítiš k Elene. Drž sa čo najďalej od Gracie. A pomôž mi ju dostať z domu. Concepcion. Uvedomujete si, že ma žiadate, aby som vám pomohol vyhodiť z domu jedinú dceru Dona Danila. Eleninu sestru. Sestru, ktorá ju pokojne, bez akýchkoľvek výčitiek zradila, Luis Miguel. Viem, že si rozumný človek. A chápeš, že toto je jediný spôsob, ako napraviť to, čo si Elene urobil. Ako som mohol urobiť takú strašnú chybu? Poriadne si mi skomplikovala život. Gracia Fontanová. Pomoc! Moja kabelka! Ukradli mi kabelku! Chyťte ho, ukradli ma! Ľutujem, senorita. Nech sa páči váš účet. Hlupák! Nevšimli ste si, že ma práve okradli? Strčte si ten svoj účet! Gracia, čo sa stalo? Ukradli nám kabelky! Čože? To sú teda spôsoby. To som ešte nevidela. Nevidíte, že sú to slušné dámy? Len sa pozrite, práve ich okradli. Božia. Mali by ste im pomôcť. To sa mi hádam sníva. Tu máte, ja zaplatím ten účet. Prosím. No choďte už. Veľmi ma to mrzí. To určite. No, otrasné. Tak čo si zistil, Armando? Nikdy si nebol taký podozrievavý. Čo je to s tebou? Prečo tomu nedáš trochu času? Uvidíš, tvoje pochybnosti zmiznú. Veď tvoj vzťah s Valentinou sa ešte len začal. Nechcem riskovať, sú totiž veci, o ktorých Valentina nechce hovoriť. Ten zvláštny vzťah s Elenou, jej prítomnosť na pohrebe. Prepáč, ale celé sa mi to zdá divné, vyhýba sa vysvetleniam a začína mať pocit, že mi niečo tají. Možno na tom niečo bude. Hlavne sa kvôli tomu netráp. Urobil som, o čo si ma požiadal. Najal som jedného detektíva, ktorý Valentinu neustále sleduje. Takže už čoskoro budeme vedieť, či nám niečo tají, alebo si jednoducho paranoidný. Kiežby, pripadám si ako zradca, ktorý na ňu nasadil detektíva. Za posledné dni, čo sme boli spolu, sa udiali zvláštne veci. Pamätáš si na ten krížik? Mm-hmm. Ten Elenin, čo zmizol. No, áno. Našiel sa u Valentinu. Počuj. To nie sú žarty. A čo ona? Bola veľmi nervózna. Nedokázala mi to vysvetliť. Ak jej až tak veľmi nedôveruješ, prečo si nedáte pauzu? Pokračujte vo vzťahu, až keď sa veci vyjasnia. Ale ja nemôžem. Som do nej veľmi zalúbený. No, tak to nám veľmi nepomôže. Armando, ver mi, chcem, aby nám to vyšlo. Valentina je presne tá žena, po ktorej som vždy túžil. Prepáč mi moju otvorenosť, ale čo Elena? Akože čo, Elena? Valentina ju nezatieňuje, práve naopak. Doplňajú sa, Armando, sú si také podobné. Dobre, ale čo sa stane, ak sa Valentina dozvie, že sme si na ňu najali detektíva?
Ako bude podľa teba reagovať? Bude sa cítiť podvedená. Možno jej ubližujem tak, ako som ubližil len. Možno máš pravdu, o nič nejde. Len ja som veľmi neistý a o všetkom pochybujem. A nemôžem to zastaviť, Armand. Pretože takú lásku, akú cítim k nej, som ešte necítil k nikomu. Valentína. Felipe, prosím ťa, čo tu robíš? Bál som sa o teba. Vieš, keď ti v bare prišlo tak nečakanie, nevoľno práve uprostred našej konverzácie s Luisom Miguelom. Prečo? Bála si sa o mne hovoriť? Prečo by som mala o nás hovoriť Luisovi Miguelovi? Medzi nami dvoma nič nie je. Ak aj kedysi bolo, dobre ma počúvaj. Skončilo sa to. Kedy to už konečne pochopíš? Nechápem, Valentína, čo chceš v živote dosiahnuť. To nechápem. Ak chceš byť môj priateľ, tak sa podľa toho správaj. To, čo sa odohralo v reštaurácii, nevzdychaj. Ohrozilo môj vzťah s Luisom Miguelom a to nedovolím. A nemusím ti nič vysvetľovať. Počkaj. Felipe, pusti ma! Hovoríš, že si do toho chlapa zaľúbená. Ale klameš ho, Valentína. Prečo to robíš? Zahrávaš sa s ohňom, je to nebezpečné. Si zapletená s dvoma rodinnými mafiami, ktoré sa navzájom nenávidia. Viem, čo robím. Ešte jedno mi povedz. Vie Luis Miguel o tvojom vzťahu s Valerugovcami? Myslel som si to. Nevie o tebe vôbec nič. Prečo, Valentína? Tak mi teda vysvetli, prečo si sa zaplietla s tým chlapom. Pusti ma, Felipe, prosím ťa. Pusti ma! Felipe, žiadam ťa, aby si rešpektoval môj život a moje súkromie. Pusti ma! Nič nerešpektujem, Večmi, a ty to vieš. Nechápeš, že ťa ľúbim, že chcem pre teba len to najlepšie. Tým, čo robíš, si koleduješ o veľké problémy. Čo sa deje, Valentína? Prečo nejdeš dnu? Všetko v poriadku, neboj sa. Felipe je už na odchode. Ešte si mi na to neodpovedala. Pusti ju, Felipe, daj jej pokoj. Nepleť sa do toho. Týka sa to len nás dvoch. Nerob si starosti, paky, to nechaj nás o samote. Hneď prídem. Dobre. Keby si ma potrebovala, som vnútri. Keby ťa obťažoval, zavolaj ma. Bože, ty si smiešný. Nezabúdaj, že hovoríš so šampiónkou, nepotrebuje ťa, dokáže sa ubrániť aj sama, Pakito. To stačí, Felipe. Nebudem to počúvať. Buďme priatelia. Medzi priateľmi by nemali byť tajomstvá. Kašlem na tvoje priateľstvo. Ak mi ho ponúkaš len preto, že máš strach, že niečo prezradím, môžeš byť pokojná. Neboj sa, neurobím nič. Čím by som ťa mohol vystaviť nebezpečenstvu? Tak to rada počujem. To ale neznamená, že sa vzdávam. Nie. Neprijímam tvoje priateľstvo. Chcem viac, Valentína. Chcem tvoju lásku. A nebudem pokojne spávať, kým nebudeš tá istá žena, aká si bola kedysi, keď sme sa mali radi. Čo chcel, Valentína? Už ti spôsobil veľa bolesti. Vôbec si sa s ním nemala baviť. Nechcela som, ale on nalieha, Pakito. Nechce prijať moje priateľstvo. Hovorí, že ma ľúbi. To ti povedal už veľakrát. Toľko nocí si už kvôli nemu preplakala. Nedovoľ mu, aby ti znovu ublížil. Nie, neboj sa. Vôbec ma nezaujíma. On patrí minulosti. Tie slzy ma už netrápia. Som akoby iný človek. Pakito, neviem, či ma dokážeš pochopiť. Veľa si z toho nepamätáš, však. Tak nejako. Mala by si zistiť, aké je medzi vami dvoma puto z predchádzajúcich životov. Musíš sa dozvedieť viac o tom dievčati. Prečo si sa vlastne reinkarnovala do jej tela? Musíš zistiť, kto je v skutočnosti Valentina. Pakito? Kto boli naši rodičia? Ty si naozaj nič nepamätáš?
Jaja si nás adoptovala. O biologických rodičoch nevieme nič. Myslím, že ani Jaja nič nevie. Ale to nie je podstatné. Ty si moja sestra. A navždy ňou zostaneš. Máš mňa a Jaju. A nech sa deje čokoľvek. Vždy budeme pri tebe. Vždy. Viem, Pakito. A ja budem vždy stáť pri vás. Ale tak som to nemyslela. Potrebujem zistiť viac. Musím zistiť, odkiaľ pochádzam. A kto som. Si tá najlepšia sestra, akú mám. Teda jediná. Potrebujú viac vody, viac slnka. Treba ich otočiť a... Don Danilo, nemali by ste sa namáhať. Potrebujete ešte oddychovať. Nie, v prvom rade potrebujem premýšľať. A toto je jediné pokojné miesto v celom dome. Veľmi ma trápi, čo sa tu v poslednom čase deje, Rosario. A vôbec sa mi nepáčilo, ako sa Luis Miguel zastával Valentíny Diasovej. Ale na tej žene až príliš dôverovala. Poviem ti, jedna vec je istá, Rosario. Až doteraz bola na našej strane. Možno preto, aby sa čo najviac zblížila s Luisom Miguelom. Luis Miguel jej dal priveľkú moc. Na to, že je iba jeho asistentka, sa k nej správa naozaj výnimočne. Ak je medzi ním a tou ženou skutočne niečo viac, znamená to, že Elenu nikdy úprimne neľúbil. Alebo sa iba jednoducho nechal zviesť a ona robí všetko preto, aby si ho získala. Aké sú však jej zámery, to neviem. Musíme si na tú ženu posvietiť, Rosario. Už som sa do toho pustil, Don Danilo. Ale zatiaľ sa mi nepodarilo zistiť vôbec nič. Tí dvaja sú si ako si veľmi blízky. Najmä teraz, keď sa má stať Luis Miguel hlavou rodiny. Zisti o nej čo najviac. A priebežne ma informuj. Pozrime sa, čo to tu máme. Ďalší prípad neverí. Á, myslím, že na týchto fotkách zarobím majetok. Veľmi dobre to tu poznám, občas tu mávam rokovania. Som si istá, že vaše kabelky sa nájdu. Uvidíte. Počkajte ma tu, hneď sa vrátim. Gracie, nezdá sa ti, že tá žena je trochu čudná? Nie, vôbec. Možno je trochu iná ako ostatné, ale to je jedno. Hlavne nech sa nájde moja kabelka. Mala som v nej tabletky, posledné. Neviem si predstaviť, čo by som bez nich robila. A je to. Buďte pokojné. Pozývam vás na kávu, kým neprinesú vaše kabelky. Hm? Ste si tým taká istá? Všimli ste si toho chlapca, s ktorým som sa zhovárala? Tak on mapuje celú túto štvrť a ja mám zmapovaného jeho. Ideme? Poďte. Okuliare. Tá baba nemá chybu. Je fakt úžasná. Tu sú kabelky a ešte toto. Takže toto má rada Gracia Fontanová. Nie je veľmi ľahké zohnať ich, ale my jej pomôžeme. Už mám všetko, čo som potreboval. Pokojne ich môžeš vrátiť. Pani riaditeľka Gracia Fontanová. Čo skoro nadviažeme kontakt, Gracia? Počkaj ešte. Z týchto mi zožeň, koľko len budeš môcť. Všetko. Jasné, šéfe. Ako poviete? Gracia Fontanová. Teraz už áno. Budú z nás dobrí priatelia. Ďakujeme. Dobre. Skontrolujte, či je v nich všetko. Nič by nemalo chýbať. Ďakujeme pekne, Raquel. Ach, Bože. Naozaj si nám veľmi pomohla. Neviem si predstaviť, že by som mala vybavovať všetky doklady. Veru. Ušetrila si nám veľa zbytočných starostí. Ďakujem. Nie za čo. Kto vie, možno jedného dňa pomôžeš ty mne. Na to sa môžeš spoľahnúť. Telefón.
Prepáčte. Prosím. Prosím. Kto je tam? Nič nepočujem, haló. Fernando? To je ale prekvapivé. Áno, áno, počujem ťa. Čo potrebuješ? Nemám čas. Stretnúť sa? Nie, teraz nemôžem. Ešte musím niečo dokončiť. Jasné, že ťa chcem vidieť. Dobre, len čo budem voľná, zavolám ti. Jasné, že sa teším. Oh, čo si taký nedočkavý? Ak nevieš vydržať, prejav trochu nehy aj vlastnej žene. Určite už aj zabudla, čo to je. Dobre. Tak zatiaľ, čau. Príliš horúce? Áno, trochu. Kto to bol, priateľ? Áno. Áno, viac menej. Povedzme spojenie obchodu a potešenia. Iha. To je veľmi nebezpečná kombinácia. Buď opatrná. Dobre, prepáč, ale budeme ťa musieť opustiť. Sme ti veľmi zaviazané. Dala som ti už vizitku? Nie, ale budem rada, ak mi ju dáš. Samozrejme. Dúfam, že ti jedného dňa budeme môcť vrátiť to, čo si pre nás urobila. Budem sa tešiť. Ideme, Sandra? Dovidenia. Ahoj. Som veľmi rada, že som ťa spoznala. Podobne. Maj sa, kráska. A ja som ťa rada spoznala. Prekliatá suka. Veď ty uvidíš. Grassi už vôbec neverím, Rosario. Kde vlastne je? Neviem, ešte sa nevrátila. Aha, takže ešte nevie, že sa Luis Miguel vrátil? Nie. Myslím, že nie. Výborne. Treba ju od neho držať čo najďalej, aby mu nemohla povedať, že je tehotná. Prepáč, Concepcion, ale ak Luis Miguel urobil chybu, mal by znášať následky. Je to predsa jeho dieťa. Nesmie sa to dozvedieť. To dieťa musí zostať tajomstvom. Gracia nesmie mať nejakú zámienku, aby tu mohla ostať. Nič, čo by jej bránilo odtiaľto odísť. Vidím, že si pevne rozhodnutá dostať ju z domu. Radšej by si mi mal pomôcť a nespochybňovať každé moje slovo. Ani jednému z nás sa nehodí, že Gracia rúbe tak vysoko. Nemám v úmysle spochybňovať tvoje slova. Ale veľmi dobre poznám Graciu a viem, že nebude ľahké vyštvať ju odtiaľto. Budem s ňou vyjednávať. O ostatných sa nestará, iba sama o seba. Bude ju zaujímať to, čo jej ponúkam. Gracia je ambiciózna žena, sama to povedala. Otca svojho dieťaťa sa len tak ľahko nevzdá. A už vôbec nie tohto domu. Budem musieť. Pochybujem. O čo ide, Rosario? Mám pocit, ako by si bol na jej strane. Nie, nie som Concepcion. Ide o to, že sa snažím byť realista. V tom prípade by som ti rada pripomenula, že ak by sa vydala za Luisa Miguela, stala by sa paňou domu. A mala by priveľkú moc. Ty vieš aj sám, poznáš túto rodinu skoro tak dobre ako ja. A určite so mnou súhlasíš, ak poviem, že Gracia je nebezpečná pre všetkých členov tejto rodiny. Veľmi nebezpečná. Narima kumana ale ala. Suma naride obdala obdala. Dve vzdialené duše boli odlúčené a teraz sa znovu stretli. Muža a jeho ženu všetky živly nech chránia. Por Urola, Očun, Čango i Jemaja. A nech sa nikdy nerozlúčia. Vy dvaja ste zabili Elenitu. Ty a Gracia ste ju zabili. Nie, nechcel som, aby sa to takto skončilo. Nie som zradca. Armando, ahoj. Možno ti to bude pripadať ako šialenstvo, ale premýšľal som o tom všetkom a chcem, aby si prestal Valentínu sledovať. Počuješ ma? Áno, áno, samozrejme, Luis Miguel. Ja len nechápem, prečo chceš všetko zastaviť práve teraz. No, pozri, myslím, že bude najlepšie, keď sa o tom porozprávame. A chceš, môžeme sa stretnúť po práci.
Nie, nie, nič sa nestalo, len sa cítim byť vinný za to, čo robím Valentíne. Nie, Armando, musím jej dôverovať. A preto ťa prosím, aby si ju ihneď prestal sledovať. V poriadku, Luis Miguel, ako si želáš. Aj tak by bolo najrozumnejšie pohovoriť si o tom pri poháriku nejakej dobrej whisky. Čo ti na to? Dobre, stretneme sa tam. Áno, dohodnuté. Čau. Aj ty. Čo vy na to, Don Armando? Ahoj. Ako Fernando? Zdá sa, že všetko sa pomaly dostáva do starých kolejí. To ma teší. Vedel som, že sa rýchlo zotavíš a začneš znovu obchodovať. Čo chceš, Felipe? Neverím, že si prišiel len preto, lebo ťa zaujímajú moje obchody a už vôbec nie moje zdravie. Nie. Prišiel som sa ťa opýtať, kedy bude Valentina boxovať. Chcel by som totiž na ňu staviť, čo povieš? Nejde mi do hlavy, odkiaľ berieš tie peniaze, Felipe. Nerád by som sa dozvedel, že moja žena financuje tvoje rozmary z mojich peňazí. Fernando, môžeš byť pokojný. Moja sestra veľmi dobre vie, ako stráži tvoj majetok. Dobre, tak čo? Kedy začínate? Dnes večer, ak dokvitne tvoja úžasná Valentína. Nevieš, kde je? Nie, nemám ani poňatia. No ale čo? Vraj odišla z mesta, tak som si myslel, že si sa rozhodol urýchliť vaše medové týždne. Aj to bude, Fernando. Neboj sa, dočkáš sa. To je ako na rybačke, vieš ako? Hodíš návnadu a máš úlovok. Kroť svoju predstavivosť, Felipe. Už si trošku veľký. Valentina dnes večer musí prísť. Poslal som po ňu Brenduli a dúfam, že o chvíľu sú tu. Príde, Fernando. Určite, buď pokojný. Ozaj, Fernando, chcel by som pozvať jedného priateľa, Armanda, toho, čo bol so mnou, keď sem prišla Giovanna. Spomínaš si? Mhm. Ak má peniaze aj diskrétny, priveď ho. To je. Neboj sa. Tak, švagre, uvidíme sa večer a priateľovi poviem, aby si prišiel pozrieť tú najlepšiu. Mimochodom, čo keby si porozmýšľal nad novým sloganom? Toto nie je bohviečo. Arrivederci. Hlupák. Mám taký pocit, že tvoj švagor má s Valentínou nejaké bočné úmysly. To vidím. Ale mňa neoklame. Však ja zistím, aké má Felipe plány s Valentínou. Mala som si to uvedomiť. Všetko som mala ukončiť skôr, ako mi ublížilo. Vedela som, že Felipe to so mnou nemyslí vážne, ale nič som neurobila, lebo som ho ľúbila. Milovala som ho. Bola som naivná, keď som si myslela, že si ma vezme za ženu. Takú, ako som ja, bez vzdelania. Ani neviem, aký je môj pôvod. Neviem o sebe vôbec nič. Iba to, že ma pokrstili v kostole pri Jajinom dome. V kostole otca Sebastiána. Tam by mohli byť dokumenty o Valentininom narodení. Teraz, keď už viem, že nebola Jajinou dcérou, aspoň zistím, kde sa narodila. Výborne, Valentina. Len tak ďalej. Super. Zmizneš si a nič mi nepovieš, čo tam po Brende. Nech sa bráni, ako vie. Mne je to jedno. Ale to nie je pravda, Brenda. Prepáč, prosím. Mala som toľko starostí, že som sa ti nemala ani kedy ozvať. To čert, vieš, ako som sa o teba bála. Aspoň ozvať si sa mohla. Nemala si ani minútu? Musela som odcestovať. No tak, nebuď ku mne taká zlá. Stalo sa niečo? Ach, Valentína, zase máš niečo s pamäťou. Zabudla si, že si spoločničkou Fernanda Valeruga a hlavná hviezda dnešného večera. Myslela som, že vzhľadom na to, čo sa v poslednej dobe stalo, už z toho nič nebude. Ako vidíš, tvoj spoločník sa zotavil naozaj veľmi rýchlo. Mimochodom, večer boxuješ, tak sa priprav, aby ťa nezmlátili. S dovolením. Ahoj, Armando. Ahoj, Felipe. Poď ďalej, posaď sa. Ako sa máš? Vítaj, ďakujem, dobre. Sekretárka tam nebola, tak som išiel rovno za tebou. Neruším ťa? Nie, nie, nerušíš. Takže, čo ťa to ku mne privádza? Prišiel som, pretože ťa chcem niekam pozvať. Armando, niečo sa stalo.
Prosím? Nie, vôbec nič. Prečo? Ja neviem, si taký napätý. Kdeže? Mám len veľa práce, občas sa situácia zamotá viac, ako si človek dokáže predstaviť. Rozumiem. Prišiel som za tebou, pretože... Spomínaš si, chcel som ti predstaviť ženu, ktorú ľúbim. Samozrejme. Volá sa Valentina však? Áno, presne tak. Chcem, aby si dnes večer so mnou išiel niekam, kde ju uvidíš. Viem, že to bude pre teba veľké prekvapenie. Čo ty na to? Súhlasíš? Si pripravený spoznať ženu môjho života? To nie je možné. Musí to byť dnes večer. Čo je to s tebou? Odkedy ti smrdí práca? Áno, dnes večer, Valentína. Máme veľmi málo času na tréning, takže radšej už poďme. Ale ja nemôžem. Ešte musím vybaviť veľmi veľa vecí. Valentína, čo teraz? Valerugovi nemôžeme povedať nie. Okrem toho, ring bol dlho zavretý a teraz, keď si Valerugova spoločníčka, nemáš na výber. Len si predstav, Valentína, koľko budeš odteraz zarábať. No tak dobre. Pokúsim sa prísť na čas. To dúfam. Idem zistiť, proti komu dnes boxuješ. Dúfam, že to bude lepšie ako naposledy, lebo vtedy sa to skončilo veľmi zle. Armando. Armando, čo je s tebou? Počúvaš ma vôbec? Ale áno, počúvam. Tak čo ty na to? Spoznáš Valentínu? Pozri, Felipe, dnes mám pred sebou naozaj veľmi ťažký deň. Čaká ma pár rokovaní, musím sa stretnúť s mojimi spoločníkmi. Ale. Tvojich spoločníkov vydáš každý deň. Ale to, kam pôjdeme dnes večer, sa neopakuje. Neviem, Felipe, to stretnutie je veľmi dôležité. Ide o jednu záležitosť, od ktorej závisí realizácia celého projektu. Á, rozumiem. To je ten projekt, o ktorom si mi minule hovoril. Mm-hmm. Jasné. A toto, čo sú to za fotky? Nechaj, to sú fotky, ktoré nemajú s prácou nič spoločné. Chápem. Tak čo, rozhodni sa. Neoľutuješ. Navyše, je dosť možné, že príde aj Geša Giovanna. To miesto, kam pôjdeme, patrí môjmu švagrovi. Takže tvoja priateľka je Valerugova príbuzná? V istom zmysle áno. Aha. Aby sme to uzavreli, neviem, či bude môcť prísť, ale urobím všetko preto, aby som sa uvoľnil. Urobíme to takto. Zavolám ti a dohodneme sa. Príď a sľubujem ti, že neoľutuješ. Bude to nezabudnutelný zážitok. Okrem toho, konečne spoznáš moju budúcu manželku. Určite sa ozvi. Dohodnuté, tak sa maj. A prestaň sa tak tváriť. Toľko zas nepracuješ. Vysvetlím Luisovi Miguelovi, že žena, do ktorej je taký zalúbený, má iného muža. A že je navyše príbuzná Fernanda Valeruga. Bože môj, pomôž mi, ako mu to mám vysvetliť? Tobago, dobre, že som ťa zastihla. Veľmi potrebujem tvoju pomoc. Áno, moja, čo sa zase stalo? Počúvam ťa. Ako to, že zase? Čo si povedala? Otec Sebastián? Ah, moja, prosím ťa, toto odo mňa nežiadaj. Ten milý kňaz ma nemôže ani cítiť. Keby mohol, zavrel by ma do klietky hanby uprostred námestia. Tobago, niečo som zistila. Na jeho fare je Valentinin krstný list. A mala by tam byť aj kópia jej rodného listu. Vyčítala som to z jej denníka. Je to jediný spôsob, ako sa o nej môžeme dozvedieť niečo viac. Konečne sme sa pohli z miesta, moja. Len neviem, ako by som ti mohla pomôcť, pretože... Á, už viem. Pošlem tam Chovita. Áno, samozrejme, pozná sa s ministrantom. Určite sa mu podarí zistiť informácie, ktoré potrebuješ. Neboj sa, postaram sa o to. Maj sa. Dobre som počul, miláčik? Myslíš, že mi tu budeš takto rozkazovať? Jo, aký si rozkošný, keď sa zlostíš, ty môj malý čertisko. Všetci traja sme prežili prekrásne chvíle. Od Heleninej smrti som ešte s nikým nebol taký šťastný ako s Valentínou. Ona cíti to isté, čo ty? Ľúbim. Cítim to naozaj.
Prepáč, že som taký úprimný, ale možno je to len tým, že si sa po Eleninej smrti cítil veľmi opustený. Nie, nemyslí si, aj mne to napadlo, ale prežili sme nezabudnutelné chvíle, ako sme sa do seba zaľúbili. Dokonca som sa prichytil pri myšlienke, že by som s ňou chcel žiť. To je síce pekné, ale aj tak sa mi to veľmi nepáči. Viem, že sa ti to veľmi nepozdáva. Áno, priznávam, občas sa správa trochu záhadne, ale... Stretli sme jedného jej starého priateľa. Nejakého Felipeho. Felipeho? No a? Nič. Bavili sme sa o bežných veciach. Nič dôležité. Nikdy ti o ňom nehovorila? Nie. Takže ti ho tajila? Ale prosím ťa, prečo zrazu tento? Pretože si myslím, že by si mal o Valentine niečo vedieť. Niečo... Čo by som mal vedieť? Čo ty vieš o Valentine? Pozri, chcel som len povedať, že možno nie je všetko tak, ako vyzerá. Čo ak má ešte iný život, alebo čo ak ti niečo tají? Vždy sa Valentiny zastanem, už len kvôli tomu, čo k nej cítim. Niečo ti poviem. Rozmýšľal som, že sa s ňou ožením. Chcem s ňou žiť do konca svojho života. Myslím, že by si mal vedieť niečo veľmi dôležité. Čo také? Čo je to? Čo sú to za fotky? Ale nič, zabudni na to. To je nepodstatné. Sú to fotky z jedného projektu, na ktorom momentálne pracujem. Dobre, dokončíme to potom. Možno sa ti bude zdať, že som ako malý chlapec, ale musím počuť jej hlas. Nie, nemôžem mu to povedať. Neznesel by tú hroznú pravdu. Nie. Najprv sa musím porozprávať s Valentinou. Príjmem Felipeho pozvanie na dnes večer. Valentina mi bude musieť vysvetliť, prečo podvádza Luisa Miguela. Táto kolekcia je oveľa lepšia ako tá predtým, čo povieš? Áno, tieto strihy sú odvážnejšie. Vezmeme túto. Dôverujem tvojmu vkusu. Ako rozhodneš, tak bude. V poriadku. Dobre, dievčatá, to je na dnes všetko. Ďakujem. Prosím. Áno, môžem. Ako sa máš, Concepcion? Nemám veľa času, Gracia. Chcela by som sa s tebou porozprávať. A o čom? Luis Miguel sa už vrátil a chcela by som ti niečo navrhnúť ešte predtým, ako s ním budeš. O čo ide? Nebudem to riešiť cez telefón a tu doma už vôbec nie. Poznáš kaviareň Ibiza? Áno, poznám. Stretneme sa tam? O koľkej? Dobre, budem tam. Nejaký problém? Concepcion chce, aby sme sa stretli mimo domu. Len my dve. Prečo? Čo sa stalo? Neviem. Asi nechce, aby som Luisovi Miguelovi povedala, že som tehotná. Mám takú predtuchu. Ako to myslíš? Mám pocit, že je to len výhovorka. Mám strach, že sa ma Concepcion pokúsi zabiť. Sandra, teraz potrebujem tvoju pomoc ako ešte nikdy. Ty si jediná osoba, ktorej dôverujem. Ty jediná ma môžeš zachrániť pred tou strigou. Sandra, prosím ťa. Nadišla naša chvíľa. Buď ona, alebo ja. Concepcion sa v túto noc nesmie vrátiť domov. Slovenské znenie pre televíziu Markíza vyrobilo štúdio Artefakt. Zvukový majster Radomír Zuzula, produkcia Beatrix Millerová, asistentka réžie Mária Siváková, preklad Barbora Mináriková, dialógy Zuzana Strapková, dramaturgia Zoja Rajčuková, réžia slovenského znenia Ján Zeman.